Experti v oblasti medicíny aj výchovy dnes zverejnili výzvu, ktorou chcú zabrániť tomu, aby sa na školách vyučovala rodová ideológia. Presnejšie, podľa nich školstvo smeruje k tomu, že si raz naše deti budú môcť vybrať, aké pohlavia chcú reprezentovať. Naozaj si myslíš, že si heterosexuál? Neuvažoval si o tom, že by si mohol mať príťažlivosť aj k inému pohlaviu? Prečo si myslíš, že si chlapec? Takéto otázky sú údajne príručkou pre nemeckých učiteľov. Profesorka to použila ako príklad toho, kam môže naše školstvo dospieť, ak sa nezastaví rodová ideológia. Psychiatri, psychológovia, učitelia, lekári, ale aj biológovia či sociológovia. 130 ľudí s titulmi predmenom aj zamenom sa podpísalo pod výzvu vláde aj ministerstvám. My vieme, že niektoré deti majú so svojou identitou problém. Nechceme ho však vyvolávať vyučovaním na školách, píše sa v tejto výzve. Odborníci doteraz nemali nejakú špeciálnu príležitosť sa vyjadriť. Niektorí mlčia, niektorí si myslia, že však to už nejako bude. Hovorí o svojich kolegoch bývalý minister zdravotníctva, dnes psychiater Alois Rakús. Podľa neho by mal byť štát garantom výchovy detí. Pod výzvu sa podľa autorov podpíšu čoskoro aj ďalší experti. Následne ju rozpošľú po Slovensku. Aj pánu premiérovi a na jednotlivé ministerstva a samozrejme aj na všetky základné stredné školy riaditeľom týchto škôl. Ale aj experti sa rozchádzajú v názoroch. Podľa niektorých je to vec odbornej diskusie a nie podpisovania sa pod výzvy vláde. Pokiaľ sa s deťmi o týchto témach bavíme, tak oni práve naopak vychádzajú posilnené v tej svojej identite, či je mužská, či je ženská. Oslovili sme aj ministerstvo školstva. Na našich školách sa vyučuje o rodovej rovnosti, ale skôr z pohľadu diskriminácie. Ale aby sa naše deti učili, ako si vybrať orientáciu, či dokonca pohlavie, tak to teda nie. A nevidíme žiaden tlak ani požiadavky zo strany učiteľov alebo škôl, aby sme toto zmenili. Darius Haraxin, televízia JOJ.